Určite ste už počuli vetu. Moja exekúcia má 10 alebo 15 rokov, určite je premlčaná. Toto je jeden z najväčších omylov pri exekučných konaniach. Dobrý deň, priatelia. Dnes by sme sa pozreli na tú tému, čo sme sa bavili minulé. Premlčaná exekúcia a zastavená exekúcia. Dnes to bude také trošku všeobecnejšie, pretože tá téma je tak strašne zložitá. Ja som sa snažil to nejako spraviť, že by som vám to do jedného videa dal, ale proste je to prakticky nemožné. Takže dneska si spravíme taký ten základný rámec toho, aby sme vôbec vedeli, že premlčanie, zastavenie exekúcie, že zaradí to, čo to vôbec je, a potom v tých ďalších videách sa pozrieme úplne, že konkrétne, že čo to konkrétne obsahuje, ako to je, kedy to je premlčané, kedy to není, čo je to zastavenie exekúcie a podobné veci, pretože naozaj je to tak zložitá téma, ktorá sa nedá vysvetliť nejakým jedným 5-minútovým videom. Skúšal som to, fakt to nejde. Takže na začiatok si povedzme takú vec, že tá veta, ktorú som vám povedal na začiatku, že moja exekúcia má 10 alebo 15 rokov, určite je premlčaná, určite je zastavená, a čo by tak oni mohli odo mňa chcieť. Priatelia, premlčanie a zastavenie exekúcie sú dve, ale úplne rozdielne veci, ktoré spolu že vôbec nesúvisia. Premlčanie ako také je právny inštitút. Vysvetlím. Právny inštitút znamená, že je to vec, ktorá sa používa v práve spôsobom, že môže platiť na úplne všetky druhy práva. Aby sme si to vedeli predstaviť, premlčacie doby sa používajú v trestnom konaní, v rodinnom práve, v obchodnom práve, v exekúcii, v exekučnom poriadku. To znamená, že je to inštitút, ktorý sa používa prakticky skoro v každom jednom druhu práve, pretože právo není jedno, ale je to viacej, máte rodinné, obchodné, trestné, exekučné, rôzne, a proste v každom je možné použiť premlčanie. Premlčanie ako také má rôzne parametre a o tom presne, ako to je, sa porozprávame v tom ďalšom videu. Teraz vám poviem jednu dôležitú vec v tom zmysle slova, že prečo vek exekúcie neznamená automatické zastavenie exekúcie, alebo teda, že od vás nemôžu nič chcieť. Je to preto, lebo premlčacia doba od vzniku exekučného titulu po samotný výkon tej exekúcie, to znamená, odkedy vám príde niečo zo súdu, že exekučný titul, a tá exekúcia trvá, tak v tomto čase premlčacia doba neplynie, je pozastavená. Poviem príklad úplne, že zrejme taký jednoduchý, aby ste si vedeli predstaviť. Keď vám v roku, poviem príklad 2020, napísal, vymyslím si, operátor, že je splatný dlh 1000 eur. V roku 2021 podal žiadosť na súd o vydanie platobného rozkazu a vydanie exekučného titulu. Ten vám bol 2021 doručený. A exekúciu začali riešiť 2022 alebo 2023 a tá exekúcia síce má 5, 6 alebo 10 rokov, premlčacia doba v tomto konkrétnom prípade by bola vlastne len ten 1 rok, odkedy vám ten operátor povedal, že zaplatiť mi máte, a pokiaľ nevydá súd rozhodnutie o exekučnom titule, to znamená platobnom rozkaze. Čiže len ten rok je tá premlčacia doba. Už odkedy existuje exekučný titul a stále sa to potom vymáha, tak táto doba do toho nespadá, do premlčania. Spadá tam len ten krátky úsek, vlastne len ten rok od vzniku toho dlhu u toho, komu dlžíte, po vydanie exekučného titulu. Takže to je veľmi dôležitá informácia. Už z tohto viete vlastne vydedukovať, že keď napríklad exekútor vám poslal 2020 list, že máte exekúciu, dneska je 2026, takže trvá exekúcia 6 rokov. Tých 6 rokov nepadá do premlčacej doby. Takže pri tomto platí všeobecne to, o čom sme sa bavili na začiatku, že
Automaticky to neznamená, že tá exekúcia je premlčená, zastavená, zrušená alebo čokoľvek iné. Každú jednu exekúciu treba posudzovať individuálne podľa okolností a podľa platných právnych predpisov. Pretože, to si povieme aj v budúcom videu podrobnejšie, existuje právna norma, ktorá bola prijatá v roku 2017, ktorá sa týka starých exekúcií. Ale je to zložitejšie na vysvetlenie, nedá sa to povedať takto v jednom balíku, čiže aby sme vedeli, čo sa týka vlastne teda toho premlčania, do premlčania sa počíta len ten čas od vzniku toho dlhu, kedy vám ten dlh vznikol, po vydanie exekučného titulu alebo platobného rozkazu súdom. Čiže len táto doba. Nie je to, ako dlho sa ten výkon exekúcie sám robí. Takže to máme premlčanie. Teraz nejaké základné veci k tomu zastaveniu exekúcie. Zastavenie exekúcie je procesný úkon v rámci exekučného konania podľa exekučného poriadku. Vysvetlím. Tak ako ten, komu dlžíte, na začiatku dáva žiadosť o vydanie platobného rozkazu, že mu dlžíte nejaké peniaze. Čiže je to úkon v tej veci. Tak taký istý úkon je aj zastavenie exekúcie. Zastavenie exekúcie býva prakticky jeden, alebo môžeme povedať, že býva posledným krokom pred ukončením exekúcie. Sú prípady, kedy ukončiť exekúciu môže aj exekútor, nemusí to urobiť súd, sú na to presne zákonom stanovené podmienky. Tie si takisto preberieme v ďalšom videu, pretože tiež je to zložitejšie a sú tam také právne pojmy, ktoré je ťažko vysvetliť nejako tak jednoducho v nejakom krátkom videu, hej, že po vzniku exekučného titulu zanikol nárok vymáhateľnosti, alebo že vlastne po dobu 5 rokov nie je možné kvôli nemajetnosti nejakým spôsobom vymôcť nič, hej, že je nemajetný ten človek. Proste sú tam určité pojmy, potrebujeme sa na to pozrieť trošku viac, budeme sa tomu venovať v ďalšom videu, ale zastavenie exekúcie je proste procesný úkon. Je možné ho podať prostredníctvom či už exekútora, ktorý to následne pošle na súd, alebo priamo na súd tej vašej exekučnej veci. Sú zákonom stanovené podmienky, kedy je to možné a prečo je to možné. To znamená, že aké sú tie zákonné podmienky. Tá najhlavnejšia samozrejme býva na Slovensku, že nemajetnosť, ale toto je len jeden z dôvodov a je veľmi špecifický, pretože v zákone vlastne je možnosť, že vy môžete prísť k nejakému majetku. A z tohto dôvodu to súdy, respektíve exekútori ani nechcú nejako veľmi robiť preto, lebo poviem príklad, máte 30 rokov, požiadate si o zastavenie exekúcie, lebo už 5 rokov ste nemajetní, tak súd to nie rád urobí preto, lebo máte len 30 rokov. Aktívneho života pred sebou máte ešte minimálne 30, v úvodzovkách do dôchodku. Môžete dediť, môžete vyhrať v lotérii, môžete sa zamestnať a môžete mať tie peniažky, ktoré by vlastne boli následne postihnuté tou exekúciou. Čiže na toto sa veľmi spoliehať nedá, že automaticky, keď ste nemajetní, že je to len tento daný moment. Na toto sa veľmi nie je dobre spoliehať, ale platí zase zásada, ktorá platí vždy. Každá jedna tá exekúcia je individuálna, každú jednu treba posúdiť, v akom je stave ten človek, aké sú okolnosti. Pretože tiež do toho odôvodnenia, ktoré sa potom dáva na súd alebo exekútorovi, sa môže uviesť, aká je rodinná situácia, aká je celková situácia toho, zdravotné dôvody, predpoklad, ako sa to bude vyvíjať. Ale sú samozrejme, že aj iné zákonné dôvody, kedy je možné exekúciu zastaviť, ale treba každý jeden prípad preštudovať individuálne. Takže priatelia, toto sú také tie základné pojmy, aby sme vedeli, že výsledok z tohto videa by mal byť pre vás taký, že premlčanie a zastavenie nie je to isté, je to niečo úplne že iné. Premlčanie, výkon exekúcie sa do doby premlčania nepočíta.
Počíta sa tam len doba, odkedy vám vznikol dlh, pokedy súd nevydal exekučný titul alebo platobný rozkaz. Doba, kedy exekútor exekuje alebo súd vydal platobný rozkaz, sa do toho nepočíta. Takže tá veta z internetu alebo z krčiem, že moja exekúcia má 15 rokov, určite je premlčaná, neplatí. Amblok neplatí. Proste takto to nie je. Čo sa týka zastavenia exekúcie a napríklad, že nemajetnosť a podobné veci, zastavenie exekúcie je procesný úkon v konaní, v exekučnom konaní. Máte na ňo zo zákona právo, môžete ho podať. Musí byť podané so zákonom stanovených okolností a podmienok, ktoré musíte naplniť a bude o ňom rozhodovať súd. V niektorých prípadoch môže rozhodnúť aj exekútor. Ale vždy je potreba každú jednu exekúciu posúdiť, naštudovať dokumenty, popozerať presne tie lehoty, zistiť okolnosti toho konkrétneho človeka, koho sa tá exekúcia týka a podľa toho nastaviť vlastne tú žiadosť o zastavenie exekúcie. Takže v ďalších videách si preberieme presnejšie a detailnejšie. Skúsime sa pozrieť aj na presné tie doby, že koľko sú tie roky na to premlčanie, lebo tam sú tiež minimálne dve tie lehoty, na čo konkrétne, hej, lebo je rozdiel napríklad od vydania platobného rozkazu a začiatok exekúcie, aj tam je nejaká doba, ktorá vlastne podlieha premlčaniu, hej. Vysvetlíme si to v ďalších videách, takže ak vás niečo podobné zaujíma, určite nás sledujte.